Krásny večer, sledujete Na hrane. V parlamente nám už teraz neprechádzajú zákony, ktoré sú bezprostrednou podmienkou preto, aby sme dostali peniaze z Bruselu práve v rámci plánu obnovy. No a kým politici sa hádajú o migoch, doma ľudia riešia infláciu, ktorá už presiahla 15%. No a ako to vyzerá na politickej scéne aj potom, čo do nej vstúpil nový prvok demokrati, tak to sa dozvieme aj z exkluzívneho prieskumu agentúry Ako pre reláciu Na hrane, ktorý nám odhalí, aké sú tie najnovšie preferencie. Ja vám zatiaľ takto prezradím, že nastali tam nejaké zmeny v poradí. No a už počas relácie na stránke noviny.sk budete môcť vidieť výsledky tohto prieskumu. Sledujte aj našu noviny.sk, sledujte Facebook, Instagram, Na hrane TV, joj, sledujte aj naše podcasty a všetko, čo už poznáte. Píšte nám svoje otázky prostredníctvom slajdu na www.joj.sk. Na tieto otázky potom v závere odpovieme. No a práve na JOJ24 po pol 11. budete mať možnosť dostať odpovede na vaše otázky. No a od koho? Tak, toto sú moji dnešní hostia. Dvaja predsedovia strán, Boris Kollár, predseda Smerodina a zároveň predseda parlamentu. Vítajte, pán Kollár. Ďakujem za pozvanie. Pekný večer všetkým. No a vítajte aj vy, predseda Smeru SSD, Robert Fico. Ďakujem za pozvanie. Pekný večer. Pani, jedna otázka na úvod. Máme tu práve výročie. Sú to 4 roky od prvého kola prezidentských volieb. Pán Fico, vy máte skúsenosť s kandidatúrou. Zopakovali by ste si to o rok? Začnem inak. Ja zablahoželám Slovanu k dobrému výsledku. Ja som to nezachytil. Škoda, že nevyhrál, ale je to dobrá reprezentácia slovenského futbalu a ja sa teším aj preto, lebo sme opäť mohli ukázať svetu novú futbalovú infraštruktúru, ktorú sme postavili. Takže toto som považoval za dôležité povedať. Na 11. som vám bohužiaľ prehral, ale myslím si, že dobrá reprezentácia Dobre, páni, slovenského futbalu. A som tu aj ja, tak ďakujem pekne. Vítajte. Všetko dobré Slovanu. Pán Kollár, áno, vítajte aj vy a teraz späť teda k prezidentským voľbám. Pán Fico, budete kandidovať? Pani redaktorka, v prvom rade nás čakajú 30. septembra, škoda, že neskôr parlamentné voľby a mojou úlohou je dosiahnuť so Smerom Slovenskou sociálnou demokraciou dobrý výsledok. Padlo rozhodnutie v Smere, že sa tému prezidentských volie budeme zaoberať až po parlamentných voľbách. Jediné, čo viem povedať na 100%, že už nikdy pani Žaputová, nikdy. Toľko škôd, čo napáchala tejto krajine, no, pre nás neakceptovateľné. No a to zároveň nie je vylúčenie toho, že by ste kandidovali aj vy. Či ale, skôr nie? Pani redaktorka, ja tu nie som na tom, aby som mám z mojej vlastnej kuchyne rozprával veci. Ja vám teraz hovorím, že 30. septembra budú voľby, my chceme dosiahnuť dobrý výsledok a potom sa uvidí. Takže nerobte z toho žiadne závery, prosím vás. Tak, nehovoriť to, len mne pozerajú, to určite aj vaši voliči. Pán Kollár, vy ste povedali, že teda nebudete takže dávať kandidátov. Ja nebudem kandidovať na prezidenta. Za Smerodina. Máte už ale nejakú predbežnú dohodu v strane? Nie. Kto by to mohol byť? No, viete, tie voľby budú až na budúci rok a tomu sa budeme naozaj venovať až po predčasných parlamentných voľbách. Áno, tak odborníci hovoria, že na predkladanie nejakých mien, ktoré by neboli zatiaľ známe v politike, by to už teraz bolo prakticky neskoro. Áno, pokiaľ by sme dávali vlastného kandidáta a my nebudeme dávať vlastného kandidáta. Podporíme nejakého kandidáta, ktorého si vybereme z tých, ktorí sa prihlásia. Chcem ešte dodať, že pokiaľ ide o kandidáta, meno nebudem ani hovoriť žiadne, pretože ten termín ešte neprišiel, ale vieme určite, že budeme mať záujem sa dohodnúť so všetkými politickými stranami, ktoré budú chcieť postaviť kandidáta silného, národne orientovaného a predovšetkým kandidáta, ktorý bude mať suverénne postoje a nebude slúžiť cudzím záujmom ako pani Čaputová. Takže ak takéhoto človeka nájdeme, my ho podporíme, aj keď nebude z radou strany Smer Slovenská sociálna demokracia. A niekedy by hájil ruské záujmy? Môžete si tieto poznámky hovoriť, koľko chcete dnes večer. No, pýtam sa, lebo sú tu aj takí kandidáti. Predovšetkým je treba, aby to bol kandidát, ktorý bude obhajovať slovenské záujmy, suverénne záujmy, pretože naučil sa Západ, že tu má politikov posledné 3 roky, ktorí súhlasia so všetkým. Musí prísť prezident, ktorý bude predovšetkým suverénnym prezidentom Slovenskej republiky a bude dôstojne reprezentovať túto krajinu. Ak sa na takomto človeku dohodneme, opakujem, nemusí byť z radou strany Smer sociálna demokracia. Tak, ďakujem za odpoveď. Poďme k plánu obnovy a k tomu, čo dnes neprešlo v parlamente a čo neprešlo aj včera v parlamente. Sú to dva návrhy, ktoré sa bezprostredne týkajú finančných prostriedkov. Aj na stránke plánu obnovy a odolnosti sa dnes posťažovali, že tieto dni parlament neschválil dva zákony, ktoré sú veľmi
veľmi dôležité. Je to zákon o krajinnom plánovaní. Ten je v tretej žiadosti. Tu ide o 815 miliónov eur a novela zákona o konkurze a reštrukturalizácii a to je 924 miliónov eur. Ako sa toto mohlo stať? Ako je možné, že toto je nepredrokované? Veľmi jednoducho sa to mohlo stať. Ja tu mám časový plán obnovy. Tu nám to môžem všetkým ukázať. Ano? A časový plán obnovy hovorí, že v zmysle dotknutých právnych predpisov, blablabla, časový rozvrh. Tu je to presne jasne napísané. Časový rozvrh, tento zákon mal byť prijatý v druhom kvartáli, štvrtom kvartáli 2022. Dneska máme, tuším, 23 a má sa povedať, že o pár dní už máme druhý kvartál. Čiže tu niekto si neurobil domácu úlohu, pani redaktorka, a na poslednú chvíľu to tam strčí a nerokovali so mnou. Nerokovali so mnou, nehovoril som s pánom ministrom, nebol za mnou. My nebudeme automaticky všetko paušálne predkladať. No a teraz vám poviem, prečo sme to... No ale vy ste súčasťou vlády. Sme súčasťou vlády. Ste vládnou stranou, no. Čiže toto zaúškovanie má zmysel, pokiaľ ide o takéto obrovské peniaze? Máma. Len neznamená, že niekde budeme mať napísané obrovské peniaze a my budeme pajáci. To v žiadnom prípade nie. A poviem vám, prečo, čo mi na tom vadí. Napríklad, tam vy musíte mať v tomto zákone, teda v tomto milníku máte len nadpis. A do toho môžete dať do obsahu kľudne aj návod na hranie piškvoriek. Nezmysly. Skutočne, nezmysly. No a teraz vám poviem, čo sa tam objavilo. Zákon o krajinnom plánovaní vyrušilo nás, že do tohto procesu krajinného plánovania nie sú zahrnuté obce. Proste jeden minister si tam bude môcť robiť, čo chce a tie obce, ktorých sa to bude dotýkať, nemajú absolútne vplyv na to. To mi vadí, ale Európska únia nám nepovedala, že to musíme takto urobiť. To len si niekto urobil a ja s tým mám súhlasiť, keď sa mi to nepáči. Rozumiem, pán Kolár, len toto by som pochopila, pokiaľ by mi to hovoril pán Fico ako opozičný líder, ale úplne nerozumiem tomu, že mi to hovoríte ako koaličný líder a ide naozaj o viac ako 1,5 miliardy. Vám sa to páči, že by o tom nemohli rozhodovať obce? No, mne by sa... Schválili by ste hociakú hlúposť? Mne by sa páčilo, keby ste pre nás Slovákov našli dohodu vo vládnej koalícii, aby sme od tieto peniaze neprišli. Nechcíte to odo mňa, aby som hocičo hlúpo schvaloval len preto, lebo to mám schváliť. Nie. Ďalej. Obce sú vylúčené absolútne z účasti na tomto plánovaní a príprave krajinného plánu. A pozor, občan sa môže síce odvolať, môže dať námietku, ale to je tak všetko. Preto, lebo nemusí byť akceptovaná. Nemôže sa odvolávať, dovolávať, nemá žiadnu šancu uspieť. To znamená, že toto nám vadí, bude to musieť asi pán minister prerobiť, bude musieť za nami dojsť a požiadať o podporu. To je celé. No už na to nemá veľa času, lebo parlament naozaj nemá veľa schôdzi. Pán Fico, vy zvyknete hovorievať, že keď nepriateľ robí chyby, netreba ho v tom vyrušovať. Je to táto situácia? Tento návrh zákona, pani moderátorka, bolo predmetom rokovania poslaneckého klubu Smeru a my sme došli k záveru, že je totálne zle urobený. Pán predseda, nepamätám si, ale myslím, že iba 43 hlasov získal tento zákon v parlamente, čo ukazuje, že tam bola veľmi široká dohoda a potvrdenie toho, že zákon bol mimoriadne nekvalitný. A mal byť už dávno hotový. Áno, však to je samozrejme vec o vládnej koalície. Na to odpoviem, pán predseda, vec, ktorú všetci dobre... 64 vyzerá to tak? Vec, ktoré poznáte, a to je, že je obrovská škoda, že tie voľby nie sú v júni, pretože krajina bude v júni v zlom stave, ale v septembri bude v katastrofálnom stave. My sa obávame, že kvôli týmto neprofesionálnym výkonom členov vlády, ktorí sú v demisii, môže pri Slovensku obrovské peniaze. Ale to bude zodpovednosť tejto vládnej koalície, ktorá si vymohla od 15. decembra ešte ďalších 10 mesiacov na existenciu. Pán Fico, ja by som tomu rozumela, pokiaľ by šlo o nejaké drobné novely z koaličných radov, ktoré by ste jednoducho ako opozícia zmietli zo stola, ale v záujme Slovenskej republiky a občanov nie je lepšie naozaj vyprecizovať tieto návrhy a aj možno nejakým parlamentným konsenzom ich jednoducho schváliť? Ale Národná rada nemôže nahrádzať odbornú prácu vládnej legislatívy. Vládna legislatíva zlyhala, ako v mnohých iných prípadoch, a zákon nezískal podporu v parlamente. A opozícia je naozaj posledná, ktorá je tu na to, aby podporovala vládne návrhy. Nám to je ľúto. Mali byť voľby v júni
A tento problém tu nemusel byť. Takže my naozaj stojíme pred problémom, že v septembri prepadnú peniaze, ale prosím, neobraciete sa na mňa. Ja som v opozícii. Ja by som rád na to, že za rok a pol sa nič neprepadne, preto lebo hovoril som dnes s pánom premiérom, čo sa týka otázky pána Karasa, aj na to si zapýtali. No takisto nebol za nami rokovať, urobil chybu. My sme jasne sa vyhranili voči tomu, že nie sme ochotní podporiť zákon, kde nejakých 10 exekútorov, Boh vie kým vybratých, bude mať absolútny monopol na tie najlukratívnejšie zákazky. Nad 5 miliónov. Nad 10. Na 10 miliónov. Áno, tak. To znamená, že pár vybraných exekútorov by tu nám mala Klondike. Rozumiete ma? A týmto my nesúhlasíme, ale už sme sa s pánom Karasom dohodli, toto vyhodí odtiaľ von. Rozumiem. Dojde pani za nami Koliková rokovať. Má na toto iný pohľad, viete, odborný, čiže ktorá to pripravovala, čiže len aby tu zaznela. Ale súdnu mapu, tá už aj, jeho odbornosti mi nerozprávate. Tento návrh, pani, ale v parlamente sú aj iné veci, ktoré sa možno dajú čiastočne označiť za chuťovky. Je to tých 500 eur za volebný hlas. Sú tu zároveň nedele, ktoré sa mali prepracovať a dopracovať. To je teda ten návrh o zákaze predaja v nedeľu. Pán Fico, to je pre vás asi úplne... Takže to nazývate nerozumiem celkom. Tak to sú také veci, ktoré nejakým spôsobom zamávali aj mediálnym prostredím a vzbudili nejakú pozornosť. Čiže pýtam sa, či aj vy, pán Kolár, povedzme, toto zmetiete zo stola. Pretože neočakávam, že by to opozícia, ako o tom hovorí dlho, my sme celý podporila. Čas, aj keď čokoľvek sa dialo v tomto štáte, sme sa snažili byť normálni. Ako hnutie Smerodina sa nehádala so žiadnymi svojimi koaličnými partnermi. Nevynášali sme na nich veci pred novinárov. Nepísal som statusy, lebo som sa snažil byť normálny. A verte tomu, že budem sa v tomto duchu chovať aj ďalej. Ja takéto veci nepodporím. Preto, lebo je tu na, zoberte 500 eur, to by možno pomohlo ľuďom, ale prečo na parlamentné voľby? Niekto môže si povedať, že najdôležitejšie sú prezidentské, tak tam by sme mali dať 500 eur. Potom niekto povie, eurovoľby sú dôležité, ďalší 500 eur. To znamená, že už by sme mali 10 miliard minutých. Takže ja to nebudem napadať, ja len hovorím, že toto hnutie Smerodina nepodporím. Pýtali ste sa na konkrétny návrh zákona. Je pravda, že na podnet našeho poslanca bol tento návrh vrátený na prepracovanie, lebo nebol dobre urobený. Slovensko je krajina, ktorá má najväčší podiel práce v noci a má vysoký podiel práce v nedeľu. My sa teraz bavíme o zákaze len predaja. Nedeľa predaja. Ja som veľmi rád, že to bola moja vláda, ktorá výrazne zvyšovala prítavky a príplatky za prácu v sobotu, v nedeľu, cez štátne sviatky a počas noci. Ten problém je v tom, že my musíme ponúknuť ľuďom alternatívu. Ak niekto chce byť v nedeľu doma a nechce ísť do práce, predávať do obchodu. Bavíme sa len o obchodoch, aby sme teraz nehovorili o nemocniciach a nepretržitých prevádzkach, kde to nie je možné. Ak niekto chce byť doma, tak má právo zostať doma. Oznámi to zamestnávateľovi. Zamestnávateľ bude mať povinnosť rešpektovať takúto ženu, napríklad predávačku, a musí si nájsť nejakého brigádnika alebo nejaký inak si to vyriešiť. Ak chce ísť do práce, môže ísť do práce a my zase budeme navrhovať ďalšie zvýšenie príplatku za prácu v nedeľu. Čiže musí tam byť nejaká sloboda rozhodovania. Keď pôjde do roboty, musí to rešpektovať zamestnávateľ. Keď nepôjde do roboty, takisto to musí rešpektovať. To je náš návrh a v tomto duchu sme pripravení tento návrh aj podporiť v budúcnosti. No tak sme zvedaví teda na to záverečné znenie. Páni, máme tu exkluzívny prieskum preferencií, ktorý ukazuje, ako na tom sme momentálne. Ja len pripomeniem, že tento prieskum už zachytil vznik demokratov. Tak nech sa páči, môžeme si tie čísla ukázať. Nastala nám poprvýkrát zmena na čele tabuľky. Smer, sociálna demokracia 17,6%, Hlas 16,1%, Progresívne Slovensko 15,1%, SAS 8,1%, Smerodina 6,8%, Republika rovnako 6,8%, KDH 6,7%, Oľano presne parlamentných 5% a pred bránami o 0,1% menej, Demokrati 4,9%, SNS 4,2%, Maďarské fórum 2,2%, Aliancia 1,9%, Za ľudí 1,6%, Kotlebovci 1,2%, Dobrá voľba 1%, zvýšok strán nedosiahol ani 1%. Poďme sa pozrieť na to, ako by vyzerali mandáty a rozloženie v Národnej rade. Nech sa páči. Smer by dosiahol 32 mandátov, Hlas by získal 30 poslaneckých kresiel, Progresívne Slovensko 28, SAS 15, Smerodina 12, Republika 12, KDH 12, Oľano 9. No a máme pripravenú aj tabuľku, ktorá ukáže posuny
ktoré nastali medzi mesiacmi marec a február, tuto už vidíme. Smer si polepšil o 1,3%, dostal sa tak na čelo tabuľky. Hlas klesol o 2,8%. No a zvyšok tých čísel ani nemusím čítať, sami to vidíte, my vám to tak trošku podržíme v tej grafike, aby ste to videli. Páni, čo na to hovoríte? No, ja môžem poďakovať našim voličom, že si držíme principiálne stále tie isté preferenčné hlasy. Pre mňa ja som spokojný, nakoľko viete dobre, že čo táto vláda skúsila od covidu cez vojnu na Ukrajine, krízu energetickú, inflačnú krízu. Takže ja som veľmi rád, že sme to ešte s odsťou ustali a chcem všetkým poďakovať. No táto fotka v čase ukazuje, že vládnu koalíciu by zostavovali 4 strany, že nie je jednoducho možné, aby tú koalíciu zostavili 3 strany. Pán Fico, keby ste sa mali dnes rozhodovať, kto by bol prvý, koho by ste oslovili, pretože ste čím ďalej tým kritickejší voči Petrovi Pellegrinimu. Bol by to Hlas, alebo bola by to Republika? Viete, že ja sa nezvyknem vyjadrovať k prieskumu verejnej mienky, ani nezostavujem vlády pred parlamentnými voľbami. Chcem však pripomenúť, že s určitou mierou takého kľudu a pokory my sledujeme určitý nárast podpory Smeru v regiónoch. A ja to nehodnotím na základe týchto čísiel, ale vidím to na stretnutiach s verejnosťou. Sú tu 3 faktory, ktoré ľudia chcú vidieť. Ľudia mimoriadne oceňujú suverénnu zahraničnú politiku, že máme odvahu hovoriť aj iné názory, ako je mainstream. Druhá vec, spomínajú si na stabilitu vládnutia, pretože Smeru Slovenská sociálna demokracia sa nerozpadla ani jedna vláda. A potom hovoria o tom, že toto nie je čas pre amatérov a treba, aby sa vrátili do funkcií ľudia, ktorí majú bohaté skúsenosti. Preto toto bude asi ten hlavný rozmer, prečo my cítime teraz nejakú podporu vo verejnosti, ale napriek tomu, že ja nekomentujem prieskumy, môžem len poďakovať za to, že cítime nejaký nárast. Pán Kolár, Môžeme ešte k tomu tej otázke, prepáčte, že vám skáčem do rečí. Nezostavujem nikdy a nebudem zostavovať vlády pred parlamentnými voľbami. Robia to iní. A robia sa tu všelijaké vylúčovačky a ten pôjde s tým, ten pôjde s oným. Mne je ľúto, že ten plán, ktorý tu bol po odchode Pellegriniho z Hlasu, že v budúcnosti Smer a Hlas vytvoria základ novej stabilnej vlády, sa rozpadáva, pretože Peter Pellegrini veľmi jednoznačne odkazuje, že on chce ísť spolupracovať od stredu na pravú, predovšetkým s progresívnym Slovenskom a so Slobodou a Solidaritou. Čím vlastne vylučuje on možnosť vytvorenia nejakej silnej ľavicovej vlády? My to rešpektujeme, je to jeho rozhodnutie, že ťahá Hlas k liberálom a k progresívnemu Slovensku. Nás to zase zavezuje, že ešte viac si musíme zabrať, hoci teda robíme veľmi ťažko v regiónoch, musíme zabrať ešte viac, aby ten výsledok bol ešte pán lepší. Pán Fico, Peter Pellegrini hovorí o tom, že nechce byť alebo si nevie predstaviť situáciu, že sedí vo vláde s vami, teda s vašou osobou. Viete si predstaviť, že by ste ustúpili Petrovi Pellegrinimu a urobili by ste to, čo sa vlastne udialo za vlády s Vladimírom Mečiarom a Jánom Slotom, že ste ich posadili do toho parlamentu a vládli ste s nimi aj nikto, bez nich? Ale nikto nepovedal ani pánovi Mečiarovi, ani pánovi Slotovi, že vy sa nemôžete uchádzať o nič. To boli vyspelí politici, ktorí vedeli, aká bola v tom čase realita, pretože rozdiel medzi prvým, druhým a tretím bol obrovský v tých parlamentných voľbách v roku 2006. Ja len to nepovažujem za správne, keď tu niekto niekoho vylučuje. Uvedomte si ešte jednu vec a myslím, že to potvrdí aj pán predseda, že slovenská politická scéna je postavená na silnom alebo na významnej úlohe lídra v tej politickej strane. Čiže keď vy hovoríte, že keby som ja teraz povedal, že ja si nesadnem s Pellegrinim, ja to samozrejme hovoriť nebudem, tak ja vlastne vylúčujem celú stranu Hlas. To sú nezmysly. Nechajme ľudí, nech sa kľudne rozhodnú, nech ľudia povedia, čo je správne, ale prosím, ak Peter chce si vytvoriť vládu s progresívcami a SAS, je toho jeho vôľa. Nás to zavezuje ešte dosiahnuť lepší výsledok. Tak, podľa preferencií by musel mať ešte 4. do partie. Pán Kolár, vás sa opýtam skôr inú záležitosť, že zdá sa, že z vašich súputníkov by sa možno takmer nikto nedostal do parlamentu. Má šancu zatiaľ podľa tých čísel SAS, ktorá je už ale momentálne v opozícii. Oľano má 5%, Demokrati zatiaľ 4,9%, ale je to štatistická odchýlka, čiže prakticky súčasné koaličné strany by sa vôbec nemuseli dostať do parlamentu. Ako vnímate tento súboj? Je to riziko pre voliča, ktorý je v inej časti spektra, ako sa nachádza Robert Fico? Pozrite sa. Ja by som povedal taký príklad. Olano malo 7 mesiacov
pred voľbami 4,9% a vyhralo voľby. Ja by som toto nevidel nejak tragicky. Ešte nikdy sa nepotvrdilo, že prieskum verejnej mienky takýmto spôsobom robený 7 mesiacov pred voľbami reflektoval aspoň na 80% výsledky volieb. Pán Kolár, dnes už máme skúsenosť s Igorom Matovičom, čiže tam, nie sú také predpoklady, že by sa niečo podobné mohlo nastať? Ja vám odpovedám, tak ma nepresvedčate o niečom inom. Zoberte si Gazdu. Mal 14, 15, 17%, ledva sa dostali do parlamentu. Kiska to, Kiska to isté, však už ten už nebol ani ochotný sa, tak bol spupný, že nebol ochotný sa ani spojiť s nimi, lebo už videl, že bude vládnuť pomaly sám. Ako dopadol? Pozrite si na Progresívne Slovensko, ako boli pyšní a hrdí a nedostali sa do parlamentu. Čiže a na druhej strane niekto, kto mal 4,9, vyhral tie voľby. Čiže toto je zaujímavý prieskum, hovorí nám to nejaké trendy, že môžeme si vidieť, že či niekto stúpa, klesa, to vieme asi povedať, ale ako dopadnú tie voľby? Teraz aby som ja hovoril, Ježiši Kriste, no tak nevoľte tú Sasku, lebo už je na hranici zvoliteľnosť, dajte to niekomu inému, aby... No, ja sa pýtam len preto, že či to budete mať s kým zostavovať. Páni, poďme k inflácii. Tie čísla pôsobia hrozivo, je to viac ako 15,4%. Pán premiér, poverený premiér, aby som bola úplne presná, to ale vidí takto, nech sa páči. Robert Fico sa tu snaží ľudí klamať pri každej téme, aj pri tejto, že krajiny v eurozóne, že z krajín eurozóny máme najvyššiu infláciu. Nie je to pravda. Baltské krajiny, ktoré sú v eurozóne, majú výrazne vyššiu infláciu. Takže to je prvá vec. Je to spôsobené Vladimírom Putinom v prvom rade, pretože on začal viesť túto hybridnú vojnu s Európou, kedy prestal dodávať v dostatočných objemoch plyn a ropu a to vyhnalo tie ceny do týchto cien, ktoré máme. Naša vláda výrazne pomáha a to, že sme aj urobili opatrenie, že sme zastropovali ceny energií a sme ich dostali na takú úroveň, dá sa povedať, najlepšiu v Európe pre obyvateľstvo pomocou, tak sme zabránili tomu, aby tá inflácia bola ešte vyššia. Do konca roka to klesne tak, aby v priemere bola pod 10%. Pán Fico, ako teda vidíte ten ďalší vývoj a čo treba akutne teraz v tomto okamihu urobiť, aby ľudia mohli mať v tom nákupnom košiku aj to ovoci, aj tú zeleninu, aj to meso a nečakať len na zľavy? Ja by som pánovi Hegerovi, ktorý je už aj minister financií, aj minister zdravotníctva, aj predseda novej strany, odkázal, že najmä nech číta to, čo podpisuje, pretože to, čo predviedli s memorandom, pokiaľ ide o lekárov, to je jedna obrovská hanba. Tak predseda vlády oznámi celé verejnosti, že on vlastne nečíta doklady, ktoré potom aj podpisuje. Ale v podstate otázky. Slovensko má zdražovanie na úrovni okolo 16%. A je fakt, že to je takmer dvakrát viac, ako je priemer v eurozóne. Ja som o tomto hovoril, ale pán Heger nepočúva, nečíta, neštuduje. To tempo zdražovania na Slovensku je ťahané predovšetkým tým, že vláda nerobí žiadne opatrenia proti zdražovaniu potravín. Tie potraviny sa blížia k 30%. A potom je to predovšetkým oblasť energií a bývania, ktorá ťahá infláciu ďalej. Čo s tým teda? No, opäť... Pokiaľ ide o infláciu a pokiaľ ide o zdražovanie. Jednou z hlavných úloh novej vlády, ktorá príde, a situácia v septembri bude horšia. To je celý problém. Pretože, ako som už naznačil, vláda si vyarendovala 10 mesiacov a nerobí nič. No prvé, čo treba urobiť je, pani redaktorka, sadnúť si s obchodnými reťazcami a povedať im, že ak majú historické zisky, oni majú tie historické zisky, budú musieť byť solidárnejší. Teda časť týchto ziskov sa musí ukrojiť. Po druhé, my sme pripravení diskutovať na tému určitého dočasného znižovania DPH. My sme to urobili už raz, keď sme boli vo vláde a vtedy nebola takáto krízová situácia. Sme znižili DPH na 10%. Aby sme boli konkrétni, pán Fico, čiže tie marže, čiže no, vy sa stretnete s reťazcami a oni povedia, že dobre, tak vám dáme 4% naviac a rozpustíme ich medzi ľudí. Ako by to prakticky malo vyzerať? Lebo naozaj by sme radi počuli aj konkrétne v tomto zmysle riešenie. Zaujímavé, že všetko sa pýtate vždy opozičných strán a nepýtate sa tých, ktorých sa máte pýtať. Nebojte sa, predovšetkým treba, poprvé nastaviť maximálne ceny vybraných výrobkov, ktoré nemôžu byť prekročené. Treba povedať, že na niekoľko mesiacov alebo na rok bude týchto 20 produktov mať túto maximálnu cenu, ktorá nesmie byť v žiadnom prípade prekročená. K tomuto
prispieje štát znížením DPH na jednej strane, na druhej strane musí k tomu prispieť obchodný reťazec znížením marží a samozrejme znížením svojej ziskovosti, pretože nemôže mať jeden obchodný reťazec 150 miliónov zisk a človek, ktorý príde do obchodu, tak kúpuje rožok, ktorý bol predtým 50 gramov, už je dnes iba 40 gramov. Tých možností je veľmi veľa, len vláda nič nerobí. Vláda je rozpadnutá, jediné, čo trápi vládu, je ako dostať miginy na Ukrajinu. To je celá agenda tejto vlády. No pán Kolár, čo s tým mienite robiť? Vy ste teda presadzovali tú agendu 15% na gastro. Čo ďalej? Desiatich. Tam bola tá doba naozaj tých 3 mesiacov, potom prehodnotenie. Čiže čo s tým ďalej? V tom lete to naozaj môže byť ťažké, aj keď na rozdiel od toho, čo hovorí pán Fico, tie prognozy zatiaľ smerujú k 10%, ale aj tak je to zdraženie, ktoré ľudia cítia. Čiže čo s tým chcete robiť? Pozrite sa. Tunak nebudem s pánom predsedom súhlasiť a vysvetlím vám to na príkladoch. Ja si pamätám, keď pán predseda bol v Maďarsku a ukazoval tam rôzne videá, ako to tam dobre robia v tom Maďarsku, ten Orbán to proste výborne vymyslel. A musím povedať, teraz dnes, keď si pozrieme Maďarsko, ako stojí na tom Maďarsko, tak Maďarsko má tú infláciu 26%. 26%. Čiže keď niekto nás napadá s 15%, tak nech sa pozrie na ten ekonomický zázrak v Maďarsku. 26%. Maďari platia vyše 11% hypotéky. Ano? A suverene podľa posledných informácií majú najdrahšie potraviny v celej Európskej únii. To je výsledok tejto hry pána Orbána. A teraz ja by som povedal, prečo to nemôže, alebo nemusí táto forma zaúčinkovať. Vysvetlím vám, čo urobili oni. Oni povedali, že zastropovali ceny napríklad benzínu, napríklad poviem na euro 20. Samozrejme, ostatné reťazce odišli, alebo ostatní producenti ako Shell, alebo ostatní odišli. Ostal tam iba maďarský MOL. Ten, kým vládal, tak to zásoboval. Až jedného dňa došla tá nafta a tí Maďari si museli chodiť tankovať na Slovensko. No a teraz čo sa stane v súvislosti s mliekom, chlebom a podobne, to, o čom hovorí pán Fico? Áno, teraz hovorím, prečo si myslím, že toto nebude fungovať. Preto, lebo keď znížite aj cenu DPH, tak ten reťazec, on automaticky neurobí ten krok, že vám ho zníži. Takisto napríklad to gastro bolo decimované 2 roky a malo obrovské straty, keď boli zavretí. Dostali to ako formu kompenzácie. Si zoberte, že oni keď teraz dostali 10% DPAčko na gastro, oni neznížili cenu rezňa, oni akurát konečne vykryli dlhy, začali vykrývať dlhy za elektriku, no, za nájomné. No ale čo tu chcete povedať vo vzťahu k tým reťazcom potravinovým? Že to nebude také jednoduché, ako to pán predseda Fico navrhol, že znížime cenu teda DPHčko a tým pádom budú lacnejšie potraviny, lebo ten potravinový reťazec, on to nemusí, nemá, není žiadny zákonný nárok na to, ako donútiť ten reťazec, aby tú cenu znížil. Áno, môžeme urobiť dočasne nejaké vybrané potraviny, že to zastropujete, ale môže sa stať, pán predseda, že áno, vy môžete zastropovať maslo na 50 centov kľudne, môžete to urobiť, ale výsledok bude taký, že v prvom rade zmiznú všetky zahraničné maslá a naši producenti to nebudú vedieť uspokojiť a potom naši budú musieť utekať do Poľska, do Maďarska, do Česka nakupovať maslo, lebo to za tých 50 centov nebude na pulte. To znamená, že toto sa stalo Maďarom s benzínom. Čiže to je veľmi ťažká a taká skratkovitá návrh. No nebudú potom poškodení aj tí naši, pán Fico? Pán predseda, poprvé chcem vás ubezpečiť, že toho slovenského masla už veľa nemáme, tak či tak. Dobre, to je pravda, že ho nemáme. Lebo vieme, že sem vozia všetko možné, a sa to prebaluje do slovenských obalov. Tu takisto sa pýtam, ako funguje kontrola, pokiaľ ide o kvalitu výrobkov, ktoré sa predávajú. Ešte raz. Pán predseda, nemôžete porovnávať krajiny, ktorá jedna má euro a druhá nemá euro. Ja porovnávam Slovensko, pokiaľ ide o zdražovanie, s eurozónou. Na Slovensku máme 2-krát vyššie zdražovanie, ako majú v priemere členské štáty eurozóny. A k tomu, pokiaľ ide o potraviny. Ak sa rozhodneme, a my sme etatisti, pán predseda, ja uznávam úlohu štátu, najmä v kríze, musí štát regulovať, musí štát zasahovať, lebo voľná ruka trhu nič nevyrieši. Treba povedať veľmi jasne, tu je zoznam 20-32 výrobkov, ktoré považujeme za základný tovar, ktorý ľudia pravidelne kupujú. Stanoví sa maximálna cena týchto tovarov na obdobie a zagarantuje sa ľuďom, že táto cena nikdy nemôže ísť hore, môže ísť len dole. A potom príde otázka, kto to zaplatí. A kto to dodá? Ale keď hovoríte, že na určité obdobie, tak to potom vyskočí hore, nie? Kto to dodá, ja sa pýtam. Ale. My na to hovoríme, že budú sa na to musieť poskladať obchodné reťazce tým, že znížia svoje marže a súčasne znížia svoju ziskovosť a štát, ktorý pôjde do nižšej DPH.
Pán predseda, pokiaľ ide o vývoj inflácie, a tu sa budeme sporiť s vami, pani redaktorka, ja už počúvam 5 mesiacov, že to má byť lepšie a každý mesiac je to horšie. Povedzte mi, čo zastaví zdražovanie potravín, keď súčasná vláda nerobí absolútne nič. No, pán Kolár, nezastaví vy ste, nič. Vy ste teda bude to horšie komentovali to, čo povedal pán Fico, ale neprinesli ste vlastné riešenia, čiže čo mieni vláda urobiť proti tomu, aby teda to bolo ďalšie zdražovanie, alebo aby sa aspoň nejakým spôsobom zastavili tie ceny. Čiže vystačíme si s tými návrhmi pre rodiny, ktoré boli? Vláda môže už len kúriť a svietiť a ideme do predčasných volieb. Tak keď sa ma pýtate, čo môže urobiť vláda v poverení, no už prakticky nič. To poviem rovno. Samozrejme, ešte sa bude snažiť nejaké kroky robiť, ak sme aj teraz prijali. Napríklad, čo môže urobiť vláda? Viete, my nemôžeme asi nejakým spôsobom znížiť tie ceny potravín, lebo tí dodávateľe nám to nedodajú. Ten potravinový reťazec sa vám na to vykašle. Proste to neurobí. My môžeme akurát zľahčovať ten život tým občanom tým, že im dáme nejaké úľavy alebo im dáme nejaký príspevok. Napríklad urobili sme ten príspevok na obedy pre tie deti. To znamená, že rodičia ostanú im v kase možno o 50 eur mesačne viacej. Ja sa pýtam na nové, toto je pani redaktorka forma, akým spôsobom vieme v tejto ťažkej kríze pomôcť tým ľuďom. Môžeme to urobiť tým? Nie, pán Fico. A teraz ma dobre počujete. My sme ich nezrušili. My sme dali možnosť ľuďom sa si vybrať. Budete mať za 35 eur zadarmo obedy, alebo si zoberete 50 eurový kešový bonus do výplatu sme a všetci si zobrali kešový bonus. Teraz, a teraz majú aj ten kešový bonus, ale dostali aj tie obedy. To znamená, že my to touto formou robíme. Viete, čím to ešte robíme, pán Fico? Čo vás nenapadlo za celý čas, lebo ste zvyšovali iba o centy rodiny, teda detský prídavok, že sme ho zvýšili o 100%, je na 60 eur. Týmto my pomáhame tým domácnostiam, aby si mohli kúpiť to drahšie. Dobre, tak sme si to vysvetlili, budeme čakať, či sa náhodou neobjaví aj nejaké ďalšie riešenie z nejakej inej dielne. Krátko, ideme k migom. A teraz si myslím, že na tom by sme sa mali dohodnúť. Poprvé, nie celkom súhlasím, že môžete len svietiť a kúriť, pretože teraz práve ideme hovoriť o tom, že viete robiť aj iné veci, ako len svietiť a kúriť, hoci na to nemáte právomoci. Ale vrátim sa ešte jednou vetou k tým potravinám. Malo by nám záležať spoločne teraz na jednej veci. Prísna kontrola kvality predávaných výrobkov a prísna kontrola gramáže a objemu predávaných výrobkov. Nie je predsa možné, ja som to vtedy ukazoval na tej tlačovej konferencii, že máte nejaký rožok, ktorý stojí povedzme 14-15 centov a bol 50 gramový. A zrazu kúpite vo vedľajšom obchode, alebo si to objednali, už iba 40 gramový. Litrové fľaše majú dnes iba 800 alebo 850 mililitrov. Tí ľudia sú klamaní v tom obchode a ten štát musí prísne zasahovať. Sú tam na to možnosti, nielen cez pokuty, ale aj možno odobranie licencie takémuto obchodu. No. A náš pohľad je jasný. Ak nepomôže, dokončil, samozrejme, je to korektné a konštruktívne. Ak štát nepomôže tým ľuďom, ktorí majú dôchodky na úrovni 400 eur, prestanú kupovať tie základné potraviny a prestanú existovať. To je základná úloha štátu. V tomto si bohužiaľ Hegerova vláda nepomôže. No, pán Kolár, zareagujte a ideme ďalej. Keď ten reťazec do litrovej fľašky a tvrdí, že je tam liter a dá iba 850 ml, tak áno, to je klamanie. To je klamanie. A keď vám predáva rožok a píše, že má 50 gramov, má 40 za tú istú cenu, tak je to klamanie. Na to je štátna obchodná inšpekcia. No, môj kolega to totiž overoval v praxi a z tých všetkých reťazcov mal jeden vlastne tento 40 gramový rožok, ale je fakt, že ľudia pre ľudí to môže byť nejakým spôsobom zavádzajúce, čiže nech sa páči jedna veta a ideme k migom. Dobre, osobne si myslím, že môžeme im pomáhať tak, aby mali na tie zdraženia formy rodičovský bonus, formy prídavky na deti, formy všetky tie odpočítateľné položky, ktoré sme zaviedli, alebo že sme zastropovali cenu elektriky. Keď si zoberete, že u nás na Slovensku bolo okolo 60 eur za megawatt, v Čechách to bolo skoro 200. To znamená, že týmto sme pomohli našim obyvateľom. Áno, ja som sa pýtala, to bola tá základná otázka, či pomôžete ešte, a ja som sa dozvedela napríklad iba, že urobili ako ste pomohli. Urobili sme napríklad ideme ďalej. Obedy zadarmo, to bolo teraz tesne schválené. Toto je teda odpoveď a kľúčové informácie v súvislosti s MIGmi. Nech sa páči. 900 miliónov eur v hotovosti a vo vojenskom materiáli pre Slovenskú republiku, alebo dolárov pre Slovenskú republiku, ak jednoducho tie MIGy na Ukrajinu pošleme. Čiže ono to aj z racionálneho hľadiska je veľmi zaujímavé. Je konsenzus celej vlády vlastne MIGy na Ukrajinu poslať a teraz vlastne čakáme na tie medzinárodné rokovania, ktoré musia dobehnúť.
V najbližších dňoch dáme Ukrajine 4 lietadlá. Budú plne funkčné, ostatné sú v servise a budú sa postupne odovzdávať. No, pán Kolár, začnem teraz s vami. Toto je vlastne novinka dnešného dňa. Andrzej Duda, poľský prezident, už povedal, že teda tie migy z Poľska na Ukrajinu pôjdu. To znamená, že Slovensko nebude prvé. Mení to niečo na veci a aká bude tá koncovka a ako to teda celé prebehne, hoci sa o tom už naozaj rozprávame niekoľko týždňov? Pozrite sa, ja osobne si myslím, že bolo veľmi nešťastné ísť s bubnom na zajace. To je môj názor na celú vec. To znamená, že vláda mala v prvom rade nájsť spôsob, legálny spôsob, ústavne čistý, ako odovzdať tieto migy na Ukrajinu. Keď to mala urobené, potom mala to najprv samozrejme prejsť ústavnými právnikmi, prejsť prezidentkou a keď by sa našiel ústavne čistý spôsob, tak potom sa mala až informovať verejnosť. My sme týmto spôsobom dali zbytočné palivo a čas opozícii na to, aby to rozbíjala, kopala do toho. Rozumiem, máme 4,5 minúty, áno. Povedzte mi, ako to dopadne, ako to skončí a ako, čo sa vlastne teraz bude diať. Pani redaktorka, ja nie som predseda vlády, ani člen vlády. Ja dokonca nemám, ani keď je utajená ale vláda, máte prístup. Máte rokovanie koaličnej rady, pani, na ktorej ste sedeli v pondelok večera, k niečomu ste dospeli. Ja nemám tie informácie, keď je utajená vláda, aby som vám vedel povedať, ako to chcú urobiť. Neviem vám na to povedať. Ja viem len za seba, že moji kolegovia majú jasný pokyn. Musí to byť ústavne čisté a nesmie to vyvolať trestný čin. Rozumiete ma? To je jediné, čo som dal mojim ministrom, aký pokyn. Ja som za to, aby tie migy na tú Ukrajinu išli. A vysvetlím vám potom, aj keď bude priestor na to, prečo sme za to. Jasné, že je výhoda, že dostaneme z fondu, z Európskeho fondu okolo 150 miliónov. Tie máme predstavu, že by mali ísť ľuďom, že by sa mali z toho stavať škôlky, alebo by sa mali podporiť dôchodcovia, alebo matky s deťmi, alebo zaplatiť sociálne bývanie z toho. Toto my požadujeme. Rozumiem. Pán Fico, mení niečo pozícia poľského prezidenta na veci a okrem toho, keď tu máme tých 900 miliónov dolárov a možnosť modernizácie nášho obranného systému, kto v tejto krajine nie ešte je to niečo, o čo by sme sa mohli pripraviť tým, že s tým jednoducho nebudeme súhlasiť? Kto tu preboha ešte verí nejakému Naďovi, to som teda šokovaný, potom ako oklamal celú krajinu v súvislosti s S-300-kou. Pán predseda, ťažko sa vám vyhovára, že vy o ničom neviete, pretože ste druhý najvyšší ústavný činiteľ v tomto štáte. A ako 10-ročný predseda vlády viem, ako funguje rozdeľovanie informácií, či sú dôverné, vyhradené alebo tajné. Takže pokiaľ by ste mali záujem, tak máte na stole všetko ako druhý v krajine po prezidentke. Prepačte, na sekundu vás preruším. Budem veľmi úprimný. No. Skutočne netuším, akou formou to chce vláda, lebo sú tri možnosti. A ja naozaj neviem, ktorá rozumiem, je príchodná. Máme dve minútky dokonca, pán Fico. Čiže nepripravili by sme sa o peniaze? Nie, čo stále tu máte s peniazmi? V tomto prípade je to akt ako otvorené. Ako čo, 900 miliónov to, a ešte prosím vás, tu je peniaze vojna, za samotné tu je vojna na Ukrajine, toto je akt otvorené agresie voči Ruskej federácii. My to odmietame, pretože to je ďalšie zaťahovanie Slovenskej republiky do vojnového konfliktu. Pýtam sa, prečo napríklad v prípade Spojených štátov, ktoré majú stovky uzemnených lietadiel, Spojené štáty americké nerozhodli poskytnúť Ukrajine tieto stíhačky. Pán Fico, vy viete, že F-16-ky tí Ukrajinci nevedia pilotovať, že na to nemajú ani servisy. Všetci ste zrazu experti na lietadlá za posledné dva týždne. Ale môže to vyznieť manipulatívne, ak to poviete takto. Takže je mojou úlohou dávať to na správnu mieru. Dokončím tú myšlienku, aby to bolo úplne zrejmé. Ústavne neexistuje na Slovensku orgán, ktorý vie čisto darovať lietadla na Ukrajinu, pretože vláda je v demisii. To je ale problém právny. Pokiaľ ide o vecný problém, veľmi jasne opakujem, my odmietame posielanie zbraní na Ukrajinu, lebo to nič nerieši. Vojna sa naťahuje, o 3, o 4 roky tam bude 300 tisíc mŕtvych a tak si sadnú naspäť. Ako chcete tých Rusov presvedčiť, že majú odísť z toho Krymu, z toho Donbasu a Luhanska, nepresvedčíte ich nikdy. Už to konečne pochopte. Na konci dňa môžete len poraziť a vyhnať. Ale nevyženiete. Čiže máme ich čakať na naše hranici slovensko-ukrajinské? Presne, pani redaktorka, to ste presne vy. Keď si pustím vašu televíziu, tak tam rozprávate, že ruské vojska nie sú schopné dobiť okresu. No je to tak. Nechajte ma dokončiť. Dejiny ukazujú, nechajte ako sa rozpínajú. Ja viem, že vám to je nepríjemné. Keď pozerám vašu televíziu, tak tam ukazujete, že Rusi nie sú schopní dobiť okresnú cestu a teraz rozprávate, že už stojí na Atlantiku. Prosím vás, neklamte a nestrašte tých ľudí. My odmietame posielanie zbraní na Ukrajinu. To je náš politický postoj. Môj kolega tam chodí, strádol tam naozaj skoro celý rok. Tam máme a sú tam veľmi nepríjemné veci, ktoré by ste asi naozaj nechceli zažiť. Pán Kolár, končíme, nech sa páči.
a nie krátko, rovnako nie, musím na to zareagovať, lebo pán Fico dosť obširne vysvetlil, prečo to nechce. Aby sa to tam, a ja vecne politicky poviem, prečo si myslím, že nemá pravdu a že môj postoj je podstatne lepší. Zoberte si Kosovo. My sme neuznali Kosovo, pán Fico, ani vy ste ho neuznali. My sme neuznali Kosovo, preto, lebo máme predstavu o tom, že Kosovo je Serbia. Neuznali sme preto ani Krym. Krym je ukrajinské. Ja nemôžem uznať akúkoľvek anexiu zvrchovaného štátu, nejakého územia zvrchovaného štátu. Preto, lebo zoberte si tú propagandu Moskov. Nechajte ma hovoriť, to je dôležitá téma. Viacej ako nejaký 900 miliónov za nejaké oné. Toto je dôležité povedať. Máme tu nejakú ruskú propagandu, ktorá jasne hovorí, že čo by sa malo udiať, keď konečne Rusi dobijú a denacifikujú Ukrajinu. Zastavia sa na našich hraniciach a pozreli sme si tých propagandistov, ku ktorým sa už pridal Medvedev. To znamená, že to už je človek, ktorý bol prezidentom a bol niekoľkokrát predsedom vlády. Myslíte si to aj o pánovi Ficovi? Počkaj, čak ma nechajte dohovoriť. Môžem dokončiť myšlienku, lebo z tohto nebudú mať ľudia nič. Tak nemôžete to znamená, že, 10 minút. Dobre, to znamená, že teraz si predstavte, že títo ľudia ukazovali aj mapy, ak by mali byť prerozdelenie tej Ukrajiny. Mala byť roztrhaná, Poľsko sa malo posunúť, Maďarsko sa malo posunúť tiež. A viete, čo je zaujímavé? Že už na tej mape nebolo Slovensko. To znamená, že keď niekto drukuje takejto agresie, takémuto zriadeniu, ako je v Rusku, ale, tak potom nemôže mať vôbec žiadny vzťah k Slovensku prebojovať. Tu my bojujeme o nás. Keď ho niekto hovorí, že Ukrajina nemá právo na funkciu a na život, preto lebo sú to len 30 rokov a nemajú ukotvenie, no tak ako keby hovoril o Slovensku. My sme tu tiež len 30 rokov. To si treba uvedomiť. Ja musím povedať jednu vec, že ja som mal vždy veľmi kladný vzťah k Rusku. Pán Kolár, musíme naozaj končiť. Vždy ja tomu rozumiem, sú to dôležité veci. Bol to blízky vzťah. Mám priateľov bývalých veľvyslancov, aj terajšieho, ale ešte bližší mám k Slovensku. A preto budem chrániť záujmy Slovenska v prvom rade. Touto prisluhovackou politikou, pán predseda, túto krajinu do tragédie dostanete. Jasné. Do tragédie. Ja som za slovenské záujmy, ale slovenské záujmy sú teraz výrazne ohrozené. Dobre viete, že máme na to rozdielny názor. Slovenský záujem nie je o to, aby Rusi porazili Ukrajinu. Pán Fico, vy ste kedysi hovorili, že chcete byť v jadre únie, ten postoj Európskej únie a na to je dnes iný, že toto sú skôr ako keby názory z tej druhej strany. Pane, zase vy udriete a necháte. My chceme byť v Európskej únii, ale to neznamená, že nebudeme mať právo na kritický názor. Ak dovolíte, ja nebudem patriť medzi politikov, ktorí ako somárik v tom aute na tom prednom skle takto kýva na všetko, čo hovorí Brusel a Washington. Ja mám právo na kritický pohľad. Áno, Slovensko musí byť súčasťou Európskej únie do budúcnosti, ale musí mať právo veta a musí mať právo povedať, že s týmto nesúhlasíme. Áno, a ja len pripomeniem takto úplne na záver relácie, že Slováci najviac pomedzi celej Európskej únie. V tomto je rozdiel medzi mnou, pani prezidentku a pánom Hegerom. Dámy a páni, ďakujem pekne, že ste nás sledovali. O minútku sme s vami na JOJ24, budeme odpovedať na vaše otázky. Majte sa zatiaľ fajn, vidíme sa o chvíľu. Všetko.